Zdraví vás Dascoin Slovensko, moje meno je Tomáš Rehák a dnes by som vám chcel predstaviť novú videosériu, ktorú sme nazvali Neveriaci Tomáš. Budeme sa v nej venovať hlavne novinkám, ktoré sa týkajú Dascoinu a spoločnosti NetLeaders, ale aj iným aktuálnym témam. Začali by sme frekvenciou. Tá sa opäť zvýšila, stalo sa tak v stredu 1. marca a jej aktuálna hodnota je 5,4. V nasledujúcich tabuľkách si môžeme porovnať, o koľko menej Dascoinov teda dostávame k daným licenciám. Vrchná tabuľka s predošlou frekvenciou 5,2, spodná s tou aktuálnou 5,4. Pozitívna správa je, že nám aj naďalej zostáva 10% bonus, ako tomu bolo aj minulý týždeň. Takže pri licencii za 100 eur dostávame menej o 17 mincí, pri 2000 je to menej o 376 a pri najvyššej licencii za 25 000 eur dostaneme menej o 20 370 mincí. Opäť pripomínam, že je dôležité, kedy sa rozhodneme licenciu si zakúpiť. Čím dlhšie budeme čakať, tým menej mincí potom k daným licenciám obdržíme. Frekvencia sa zvyšuje každé 2 týždne a nasledujúca zmena sa udeje 15. marca. Takže toľko k frekvencii. Pozrime sa teraz, čo sa udialo ešte 23. februára, kedy sa spoločnosť NetLeaders rozhodla ohlásiť udalosť, ktorá sa zapíše do histórie a pevne verím, že nie len čo sa týka Dascoinu. Takže o čo vlastne pôjde? Oficiálne sa spustí Dascoin blockchain, tzv. Reťazec blokov, do ktorého sa budú zaznamenávať všetky prevody a môžeme povedať, že ide vlastne o účtovníctvo tohto digitálneho systému, v ktorom budeme Dascoin používať. Ďalej bude spustená aj klenba peňaženky, do ktorej budeme príjmať Dascoiny predtým, ako ich prevedieme do vlastných elektronických peňaženiek. A v neposlednom rade spustenie mintingu Dascoinov, čiže samotná produkcia mincí, na ktorú netrpezlivo čakajú všetci, ktorí si už zakúpili licenciu, ale samozrejme aj majitelia a tvorcovia Dascoinu. Prvý Dascoin bude vygenerovaný a distribuovaný na tomto podujatí. Všetko sa teda odohrá 31. marca 2017. Akcia bude trvať celý víkend a miestom konania bude Zürich, Švajčiarsko. Zürich bol zvolený aj preto, lebo je svetovým finančným centrom a jedným z najdrahších miest na svete. Je taktiež symbolom precíznosti, organizácie a kvality. Preto sa NetLeaders rozhodli štart blockchainu a mintingu spojiť práve s miestom, akým je Zürich, a tým ho navždy vriť do identity Dascoinu. Gala večer sa uskutoční v tomto malebnom rezorte 5-hviezdičkového hotela Dolder Grand. Súčasťou bohatého programu budú aj tréningové sedenia, koktejlové recepcie, gala večera, zahájenie mintingu a následné oslavy. Link na originálny webinár s predstaviteľmi NetLeaders a globálnym ambasádorom, kde bola aj táto udalosť ohlásená, môžete nájsť v komentoch pod týmto videom. Povedzme si teraz ešte, aké výhody ponúkajú NetLeaders všetkým, ktorí sa rozhodli si zakúpiť licenciu ešte pred začatím produkcie Dascoinov, a to vo fáze pre-mintingu. Takže všetky cykly z týchto licencií budú zaradené do mintingu automaticky a teda nebudeme musieť čakať na upgrade týchto cyklov. Upgrade alebo zvýšenie, znásobenie cyklov bude od 1. apríla prebiehať za 108 dní a každý, kto sa rozhodne zakúpiť si licenciu po začatí mintingu, bude musieť na upgrade počkať. Alebo ak sa niekto rozhodne cykly zaradiť do mintingu i hneď po kúpe licencie, stratí tak možnosť ich znásobiť a prichádza tak o polovicu Dascoinov. Bude tu ešte možnosť si cykly rozdeliť. Určité percento si budeme môcť zaradiť do mintingu okamžite a so zvyškom potom počkáme na upgrade. Toľko k novinkám z posledných týždňov.
Čaká nás skutočne vzrušujúce obdobie, na ktoré sa všetci veľmi tešíme. Ak by ste mali nejaké otázky alebo by ste nás chceli kontaktovať, môžete tak urobiť cez Facebook, v privátnej správe alebo na našom maili. Budeme radi aj za vaše komenty a postrehy a teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa.